Ježiš bude uprostred vás, keď bude váš priateľ. Keď sa rozhodnete kráčať vo viere a konať skutky viery, keď budete počúvať Ježiša a naplňať jeho vôľu vo svojom živote a keď o tomto všetkom, čo budete zažívať vo svojom manželstve, budete hovoriť až na kraj sveta, vtedy bude vaše manželstvo pevné, aj naplnené, požehnané a milé pred Bohom. Vtedy sa vaše životy budú meniť, pretože vy sa budete meniť a budete sa čoraz viac podobať na Ježiša Krista. A o to ide. Akomkoľvek stave žijeme, o to ide. Byť podobný Ježišovi. A to vám Herka Kornel veľmi praje, aby ste boli podobní Ježišovi zo dňa na deň. Potom sa budete ešte viac milovať. A to ovocie, ktoré bude prinášať, bude naozaj 100%. Na pochvál prajem vám, aby ste vo svojom manželstve poznávali hĺbku požehnania, že ste pred Bohom ospravedlnení, nie pre svoj pôvod, náboženskú príslušnosť, poznanie Božieho zákona a jeho dodržiavanie pre Krista. A aby ste poznávali Ježiša Krista, keď on bude jednať vo vás, medzi vami, okolo vás, nad vami, cez vás. I
stories it brings, hope and grace and truth in life. And I said, ooh, what would you do if you could lose all your burdens? Yeah. And I said, ooh, my words are Oh, boy.